Karatisti opäť triumfovali. Tento raz si z majstrovstiev sveta VTKA priviezli neuveriteľných 16 titulov majstrov sveta, 8 strieborných medailí a 2 tretie miesta. V talianskom meste Marina di Carrara sa na tohtoročných majstrovstvách sveta v karate zišlo viac ako 3000 pretekárov zo 40 krajín sveta. Slovenskí karatisti súťažili vo všetkých vekových kategóriách a podarilo sa im priviesť Talianska do vedna 110 medailových umiestnení. Z toho na konto prievidského karate klubu pribudlo 26 medailí. Prievidskí karatisti podávajú na medzinárodnej scéne už niekoľko rokov fantastické výkony, no s takouto medailovou zbierkou určite nikto nepočítal. Prievidská karatistická nádej Pavlína Kotlážová pred odchodom na šampionát taký úspech neočakávala. Najprv som si myslela, že nedosiahnem také úspechy, ako som dosiahla, ale nakoniec mi to celkom vyšlo zo 7 kategórií. Som dosiahla 7 zlatých medailí. Pavlína Kotlážová tak získala zo 7 štartov 7 zlatých medailí. Zvíťazila som v kata individuál, kata dua, kata trio, kumite individuál shobu sambon, kumite individuál point, kumite trio shobu sambon a kumite trio point. Pre ďalšiu prievidskú medailistku Dominiku Šalamúnovú bol veľkým úspechom už samotný postup na majstrovstvá sveta a aj ona predstihla svoje očakávania. Ja som sa už len tešila z toho, že my sme boli nominované na tieto majstrovstvá a potešilo ma to, že som uspela. Aj Dominika si svoju medailovú zbierku rozšírila o ďalších 7 cenných kovov. Štartovala som v 7 kategóriách a zo 7 kategórií som získala 4 zlaté, 2 strieborné a 1 bronzovú medailu. V kategórii 8 až 12 ročných sa fantastickým výkonom prezentoval Adrian Záborský, ktorý si z Talianska priniesol 3 medailové umiestnenia. Zvíťazil som v mojej kategórii 8 až 12 rokov, tam som tiež zvíťazil a v duách sme tiež zvíťazili. V kumite som bol druhý, ale to je veľký úspech. Ďalšia odchovankyňa prievidského karate klubu Nina Chovancová odchádzala do Talianska s jasnými cieľmi. Chcela som si obhajiť titul majsterky sveta z minulého roka a keďže som mala viacej kategórií, tak ešte aj niečo navyše. Podarilo sa mi to, vyhrala som v 3 individuálnych kategóriách kumite a potom som mala ešte v duách a družstvách umiestnenia prvé miesta a druhé miesta. S výkonmi svojich zverencov je nadmieru spokojná aj trénerka prievidského karate klubu a úradujúca majsterka sveta Dušana Čierna. Získali sme viac ako 20 zlatých medailí, s čím som vôbec nerátala, pretože po minulom roku som vedela, že aká konkurencia je. Bola som prekvapená a každý večer som len počítala, že wow, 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 lebo som rozhodovala, ani som nevedela výkony mojich detí. Som milo prekvapená a nečakala som to. Dušana Čierna sa na majstrovstvách sveta predstavila po prvý raz netradične, a to v úlohe rozhodkyne. Ako rozhodca som bola prvýkrát na medzinárodnej súťaži, bola to dobrá skúsenosť, cítila som sa dobre, lepšie ako pretekár, nemala som také predštartové stresy. Sem tam bol nejaký stres, keď bolo niečo treba rozhodnúť a bolo to ťažké. Na svetovom šampionáte sa ale darilo aj ďalším prievidžankám. Ema Brázdová získala pre svoj klub 3 zlaté a 2 strieborné medaily, Lucia Hromadová 4 zlaté a 2 strieborné umiestnenia a Kristýna Pavličková si z Talianska priviezla 2 prvé a 1 tretie medailové umiestnenie. Prievidskí karatisti aj týmto vystúpením na medzinárodnej scéne dokázali, že robia svojmu mestu doma a v zahraničí dobré meno a nepochybne prevyšujú mnohé profesionálne kluby v rôznych odvetviach športu.